Vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si ukážeme Nokia 2720 Flip. To je rok 2020. Tlačítková. Spoko máme 3,5 mm ček na slúchatka. Zapnúť, vypnúť tlačítko. Zozadu je fotoaparát a blesk. Zo spodu USB mikro. Kolb. A spredu máme displej. Menší. Tu budeme si dať pridávať hlasitosť, uberať, dať tichý režim. Keď niekto volá, tak aj ukazuje, že kto volá. Tak. Vnútri veľké klávesy, sú až príliš veľké. Displej. Ideme tu základné funkcie tuto. Fotoaparát 2 megapixely. Takto. Wi-Fi. Paketové dáta, Bluetooth. Režim lietadlo, jas, svítilna. Tam ďalej tu máme napríklad mapy, prehliadač, Google. Mobil som kúpil zba zo 30 €. Tam bol. Normálne tu ide všetko. A to operačný systém KaiOS. Takže to je niečo z tých lepšej rady telefónov. WhatsApp a Twitter už nejdu, lebo už je novší KaiOS a toto je starý, má 4 roky. Má to Google asistenta, ale bohužiaľ takého najjednoduchšieho, že to nemá ani polštinu. Takže kto nevie anglicky, tak je to nevyužiteľné pre neho, ako pre mňa. Je to KaiOS obchod. Mi došli dáta. Neviem, skúsime inokedy. Hada, e-mail, hodiny, kalkulačka, také. Neukazuje to tu. Tá vnútorná pamäť 4 GB. Tam mám 8 GB SD kartu. Si posťahoval hry. STK, to má Orange aplikácia. Stačí, ono to pošle správu telefón za vás a ono to je niečo ako môj Orange len v staršom vydaní. Stiahol hudbu, potom je equalizer a ChatGPT. Akože jediné, čo ma hneva na tomto telefóne, je asi to, že je tam už ten starý KaiOS. A to je asi tak všetko. Pustíme jedno video. Takto keď dáme, tak to ide. Tieto titulky neviem, ak sa vypínajú.
Už to asi pôjde. Musím posťahovať všelijaké hry. Education, Slide. Išiel to aj Instagram, len to je už starý. Kajos, tak už to zrušili. To mobilné dáta, Wi-Fi, Bluetooth, follow, GPS, hotspot. Tak odporúčam vám ten mobil, ako chcete. Pekný do ruky. Vojde sa aj do vačku. Vidne, že fotoaparát 2 megapixely mi ešte vadí. Tam je to rozoberateľné Včko. Toto je kryt na baterku. To je baterka. Tu mám SD kartu. A tu sú ešte na 2 nanosím. Už to je. Tak. Sa mi dopáčilo, dajte like a odber. A vidíme sa pri ďalšom videu. Čus.